vítam u ďalšieho videa. Som rád, že ma tak sledujete. No, už mám 500 zhliadnutí, no, nie je to dosť, ale pre mňa áno. Som len začiatočník. No, teraz budeme hrať Residence Massacre. Je to, neviem čo, ale hral som to, ale nie Chapter 3. Je tu veľa vecí, napríklad Night 1, síce to bolo nudné, to zase potrebujem viac hráčov, ale toto je konečne pre mňa nice. Takže si to idem zahrať. Už som to raz hral a ani som na chvíľu neprežil, ale som videl nejaké videá, takže už viem. Tak, čo nám tento povie? Wake. Čiže ja aj nepoznám. Z tej Chapter 2, čo som hral s kamarátmi, tak to tam nebol. Dobre, dávam skip, nudí ma to. OK. Tu bude medveď. Medveď. No, počkej, ja tam budem mať brokovnicu? Nice. Tak, videl som, že máme tu prehľadať domy a budú tu také veci, keď také kanistry, potrebujem fakt, gas cans. A musím za kľúčku chytať a tu mám zrazu first person. Nevadí. No, ja to chcem zobrať. Haló? Počkať. OK, viem, prečo sa to stalo. Mne to dal disconnect. Nemohol som to proste zobrať. A keď sa pozriem na Wi-Fi, stopnem video, pozriem sa na Wi-Fi, čo tam bude asi? Krížik. No tak ja vám to zrýchlim, kde som bol. OK. Takže tu som bol. Ako vždycky, tak otváram. Teraz tu nič není. Kamera. Marshmallow? To som tam minule nemal. OK, kamera bude tu. Ježišmária. Som nevedel, že sa tu tak. To vyzerá ako keby tlačítko na nejakú atomovú bombu, alebo čo to je. Ale je to že vraj kamera. Pretože keď si dám takto, no tak sa vidím. Počkaj, aký som pekný. Ježiš, to sa hrozne ovláda. Takto. Nie. No. Ježiš, čo, nechám to tak, nebudem blbec. Ideme pre ďalšie. Tu je ulica, tu nepotrebujem. No, tu je ten týpek, čo nás tam zdržal. Ďakujem ti. A tieto kanistre mám zobrať. Jeden a ešte druhý. OK. Čo bude tu? A ďalšia kamera. To koľko tu bude kamer? OK. Idem a ešte jednu si ponechám. Zatiaľ, keď tu som, tak mám nekonečnú staminy. To je zvláštne. Lebo tu, keď skočím, tak vidíte napravo, že tam mám staminu. Ale teraz ešte mi to nerobí, ale potom, keď ma bude naháňať, tak sa stanú také krásne veci, že budem mať zrazu, že budem udýchaný. Jasné, a teraz tu môžem chodiť maratón cez deň a nič sa mi nestane. Ale vyzerá to realisticky. To slnko, 5 hodín. OK, a toto som tu videl. Ani som sem nevstupoval. Jaj. Krv za prvé, druhé náboje. A vyzerá krásne ten dom. Priamo renovovaný. Wow, ešte diera. Tu skriňa krásne spravená. Už ja svetla idú. To keď pôjdu.
Aha. Dobre, nevadí. Musím sa vrátiť rýchlo. OK. Skipnem to radšej. Tak. A ešte keď nemáte like a odber, mňa to podporí. Ďakujem, že ma sledujete. Veľmi si to vážim. OK, už som na ceste. Ďalej 6 hodín. A že vraj som mal ísť sem doľava. Dobre, idem, Jakub. OK, ideme. Tak. Prepáčte, že som to musel stopnúť. Lebo dosť to... Takže nie som doma sám, takže... Prepáčte. Dobre, loď. Oho, to som mohol zobrať. Tak toto môžem prehľadať. Tu viem, že je mushroom. Až viem, že čo je tá Coca-Cola. Ona mi dá... Krása. No jasné, že tam je tma, nič nemôžem vidieť. Dobre. Nechám vám to, ale... Prosím... Nehovorte, že je to hnusné. Príde, a to si ty. Ja som... No, prosím. Niečo hovorí. Točí sa zase. A teraz... Krása. Ok, a teraz musím utekať. No a už mi tá stamina ide dole. Keď teraz nepotrebujem baterku. Mám... Tak tam, kde som dal tie kamery. Najprv idem do chaty 1, bo tam sú 4. Ale do tej 4. určite nepôjdem. To bola samovražda. Sú červené, žlté, zelené a modré hviezdy. No ja som ich tak nevidel. Okay. Baterka mi ani nedosvieti. Jak ju držím, akože takto. Svietím si dole hlavou. No však vidím tu. Neviem, že či to bude na videu, tak ako to ja vidím, ale teraz nebudem si zašínať. Tu si potom zoberiem a keď dá, že survive tonight, tak sa stane taká vec, že bude tu jeho hlava ako spider a keď ho nezastrelím, bude v okne akože, keď ho nezastrelím, tak vyskočí na mňa, dá mi jumpscare a privolá ešte toho veľkého, to telo. Už len čakať. Keď mi bude byť srdce, tak pôjde po mne. Ach hej, dám na to... Keď to nebude tak dlho, tak dám 2 pokusy. Lebo nechcem stratiť nervy, tak poviem. Survive tonight, určite to. Okej, nič. OK, mám ho. No tak proste vyzeral. Nemôžem si zobrať ten nápoj už? Môže ísť všade. Si on len tak nakúkne. On si len tak nakúkne ako teraz, vidíte ho. Tak. Môžem si zobrať tie nápoje? Je tu. Nie. Jasne. Ach jaj, to je len 9 minút natáčam. No, 9:35. Ach jaj, dám tomu letry. Ja som na... A kde mám nájsť tie nápoje? Však tam boli položené, no toto skipnem. Tam boli položené, ja ich berem, nič. A potom keď mi bije srdce, tak nemôžem ísť aj preto tam je ten medveď.
Som hovoril, aby nevedeli, že čo sa stane. To je dosť logické. OK, tak potom si ich musím zobrať teda tu. Tu teraz nie sú, ale boli predtým. Neviem, či si pamätáte, ale boli tam. A tu ešte predtým, ja som myslel, že... No, tu zoberiem kanister. Tu ja som takto liezol predtým. A proste som mal byť takto, ale keď je tá noc, tak neviem prečo nemôžem liesť. Si teraz môžem kľudne si takto. Ale keď prídem, vtedy proste tu stojím, pavučík na mňa má jumpscare, ešte príde ku mne ten veľký. Toto je divné. Toto je proste masaker. Títo náboje, na nič. Okay. Tie kamery ani neviem využiť. To je ten problém. Môj kamarát, že vraj, on je výborný v tejto hre. Hráme to spolu a prečo som dal teraz baterku? Hráme to spolu a nevysvetlí mi nič. Že ja som macher a prvý umre. O tom, že to nič, proste sa mi šmykla ruka. Ach hej. Dneska som chcel natočiť aj Minecraft, ale potom nechcel sa mi. Toto zase neviem, prečo mám skok väčší než tie dve klády. A čo? No predsa nemôžem. Nemôžem nič robiť. Nemôžem to preskočiť proste. Teraz sú zrazu len dve kamery. Druhú dám tam. Tejto dvojke. Alebo by som išiel sem ako prvýkrát. A tu viem využiť tú kameru. To viem, to som už robil. Ale tam nie, lebo tam pavúčik ide z lesa a nevidím ho, ale odtiaľ tam môžem. Zapadá. A to je ešte zvláštne, že teraz je 6 hodín, ale potom keď vyjdem, to bude len chvíľa, tak zrazu je 11 hodín. Kde zašlo tých 5 hodín? Kde? Baterka, náhodou. Brokovnica. A to dúfam môžem skipnúť. Dúfam, že sa nenaštvete. No a zrazu, pozrite sa na tie hodiny tam hore. To sa mi poriadne steklo. Keď nevadí. Vidím. Dobre vidím, tak... Teraz ja tento akže ne... Čiže to si dám akože? Jaj, to mi doplním tú energiu. Okej. To je zvláštne, že on sa už prevtelil. Mi to písal tam vpravo, že run. A nejde za mnou, to je zvláštne. Okej, idem sem. Kde je tak? Je tu je. Pohode. Tu môžem zažať, dúfam. A jak ten pavučí vie, že som tu? To je zvláštne. Kedy mi napíše... Musím byť takto pri tom a takto pozerať tie okna. A tu je ďalšia diera, wow. Svetlo je aspoň funkčné. Kedy bude survive the night? Ja radšej pozriem tu Wi-Fi, ale v pohode. Dobre. Radšej budem takto. Nič. Takže keď...
Radšej to nechám tak. Pavúčik Ernestík. Čo? Ide. Je tu. Či? Není. Prečo mám len 2 náboje? Je tu. Nie. Wow, ďakujem. Teraz tu zahučal krásne. Že ja môžem ináč tohoto aj zastreliť, ale jeho to úplne nezabije. Už radšej nebude. Čo stále tu je? Odíde už? Keď len šiel tadiaľ. Ja rýchlo utekám sem. Poprvýkrát, keď mám toľkoto rokov, nepoviem koľko mám. Moje bezpečie. Mám nejaké roky. Toto poprvýkrát sa bojím. Už som takto. Dobre, že som ešte takto nevydržal. Pavúčik niekde. Sa tu nič. Čo? Ty, ježišmarja. Ach, jaj. Čakaj, on tam bol len chvíľu. Dobre, ja to už nebudem skúšať. Nebudem. OK. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like a odber. Doporučujem túto hru, ale nehrajte to, keď ste mali. To vám hovorím.